Takže čaute, ja vás tu vítam u nášho ďalšieho dielu hernej série na Assassin's Creed 3. Jej, mačička. Jej, u nás sa mi šuchuje o nohu. Jej, ona mi chodí okolo noh. Jej, tam psíček zase. Choď preč už som ťa zvátkal, tak neprovokuj. Jej, ja tady to preskočím. Jej, ja tady to tiež. Ja som asasín. Way. From the dirty. Start from the bad now, yeah. Start from the... Dobrý deň, ja poviem k vám na návštevu. Start from the bad now, big hairy balls made 20 rokov, repe každý deň. Way. Mimochodom, ak si páte toto video, ten kto mi písal, že si tú pesničku stále spieva, tak si kočka. Ďalej to neviem. Buzeranti ukradli mi oni. Nemáš rozbité okuliare? On má rozbité okuliare, ty vole, jak cez nemôže vidieť. On sa volá Benjamin Franklin. To je Benko Franklin. No, to je iný čavo. Si kočka. No to, tady to prejdeme. I am only human. La. Kúpte si meč a pistoly. Kúpim si meč a pištol si rozhodnem, či kúpim. Kúpime si niečo, takže no, kúpiť normálne zbranie, normálny meč, to nepoznám, čo to je normálny meč. To sa mi nepáči. Ok, môžeme ísť preč, stať je to palné zbranie, kšesadlová pistole. Taká drahá, ty vole. A pritom sa nabíjate pol hodinu, chápete? A hlavne, že sú za ňu 2000 koruniek. Ja pentaj to von, tam nepôjdem. No, tak musím ísť tady to. No, tak to sme dosrali. Tam je koník. Ja idem pešo, môžeš ísť. Run away. Môžeme ísť. Hijo, Baxo, hijo. Dovidenia, ideme zrážať po cestných. Teta, do vody. Otoč sa, výborne. Choď tady, za ním. Chyťte ho. Jo, výborne, paráda. Ideme. Jej, chlapček, ahoj. Zrazím ťa. I am only human. Poď rýchlejšie, more. Ja ťa dobehnem aj o polnoci. Konské dostihy. Ja by som povedal, že nepovieme tady to. Teraz odbočíme. No poď. More, ideš rýchlo jak uragán. Narazím do teba. Yeah, bitches. I am only human. A tu niekde to je. Počkajte. Tu nie, to nie je ešte kúsok. Stále rovno, teraz pôjdeme. A je to tu na dade. Tu na je to, tuto dade. Tuto. Lebo na obrázku je dráčik. Dobre, ale môžeš vyskočiť už. Ten koň mi zdrhol. Hajzlík. Ja si toto čorknem, tohto. To je najkrajší. Ja mám konia. On je sa čo som si mu obratol za stáleho konia. Vítejte v Bostonu. Ideme troška sa pohrať. Takže to by bolo asi všetko. Sice ešte mám chvíľku času, ale... No, už by som mohla aj končiť, takže čaute.